Majina záhrada. Keď sa Majina rodina presťahovala do mesta, Maja si so sebou chcela vziať aj svoju milovanú záhradu. Mama ju presviečala, že záhradku si bude môcť vysadiť aj v novom domove. Medzi vysokánskymi budovami však nebolo miesto pre jablone či narcisy. Namiesto kľukatých chodníkov a úkrytov v kríkoch Maja našla iba namosúrenú mačku. A škatule, veľa škatúľ. Maji chýbali hry s kamarátmi, štebot vtákov v korunách jabloní a zbieranie pokladov do skleneného pohára. Túžila naháňať motýle v rozvlnenej tráve. Nakreslila si vlastné. No dážď ich všetky zmil. Pripravila si piknik. No jabloň spadla a margarétky sa kamsi stratili. Maja sa medzi toľkými škatuľami necítila dobre. Dole pod ňou sa ľudia v uliciach hmírili ako mravce. V diaľke náhle zazrela miesto bez domov. Miesto so stromami a s hojdačkou. Keď sa jej mama vychystala na prechádzku, Maja zbehla po schodoch a vyrazila po novej cestičke. Odbočila za roh a prešla cez most. Pomedzi domy a popod lampy až došla do parku. Park bol plný maličkých kamienkov a prázdnych stoličiek. Maja do štrku nakreslila margarétku. Počúvala šumenie mesta a šuchotanie maličkého vtáčika. Jabloňového vtáčika. Vtáčik náhle vzlietol a Maja ho rýchlo nasledovala. Odrazu jej zmizol. V hustom lese. No les bol zatvorený. Maja čakala a čakala. Vtáčik však nevyletel. Maja veľmi dlho hľadela na vchodové dvere. Potom si všimla, že cez škáru vykúka malý zelený výhonok. Malý kúsok lesa. Maja znova zabočila za roh, preskackala po malých kamienkoch a prešla okolo prázdnych stoličiek.
prekľučkovala medzi stromami a lampami. A prešla cez most. Doma Maja pridržala svoj nový poklad oproti svetlu. Na podobločníci stál jej pohár. Pohár, v ktorom bolo dosť miesta. Aby mohla rastlinka ďalej rásť v Majinej záhrade.